Europoslanec za stranu Spolu Vladimír Bilčík nepríjemným spôsobom prirovnal vyjadrenia Eduarda Chmelára ku konšpiračným a dezinformačným. Eduard Chmelár si nenechal skákať po hlave a ostro sa ohradil, keď napísal: V tomto spore nejde o nič menej ako o podstatu demokracie. Vladimír Bilčík nevyužil príležitosť zachovať sa čestne, poctivo priznať svoje charakterové zlyhanie a ospravedlniť sa za šírenie nepravdivých informácií a osočovanie mojej osoby. Ešte aj vo svojej odpovedi zavádza a zbabelo odvádza pozornosť od podstaty veci. Namiesto ospravedlnenia za dokázané klamstvá prišiel len ďalší útok. Je to natoľko nízky človek, že sa nedokáže držať ani základných faktov, preto viac nebudem strácať čas s pokusom o dialog s človekom, ktorý si nectí realitu a vedome zavádza čitateľa. Toto bude vysvetľovať iným orgánom, kde nedostane ani priestor, ani čas šaškovať ako pred svojim publikom na sociálnej sieti. Tu sa obmedzím len na niekoľko poznámok. Konšpirátor znamená účastník sprisahania. Dezinformátor je človek, ktorý cielene a zámerne skresľuje informácie. Teším sa, ako bude Vladimír Bilčík dokazovať na súde, že sa venujem tejto činnosti. Rovnako ako dokáže, že som ruský agent. Ani v tejto odpovedi sa pán poslanec nevyhol nehanebným klamstvám. Vladimír Bilčík sprosto klame, keď tvrdí, že mier v mojom podaní znamená odstúpenie územia Ukrajiny agresorovi. Ani keď zruší dovolenky celému zástupu platených trolov, nenajdu ani jediný môj výrok, v ktorom by som tvrdil niečo také. Vladimír Bilčík sprosto klame, keď tvrdí, že som niekedy povedal, že vinu za túto vojnu nesú iba Spojené štáty a NATO. A Vladimír Bilčík nechutne zavádza, keď spochybňuje úlohu ultrapravicových síl na Ukrajine. Na to nemusíte byť ani expert, aby ste si všimli glorifikáciu banderovcov až na štátnej úrovni. Ale takéto narábanie s faktami vás nemôže prekvapiť u človeka, ktorý v dueli so mnou na TA3 pred rokom tvrdil, že Ukrajina je štandardná demokratická krajina, hoci ju index demokracie pravidelne zaraďuje medzi hybridné režimy. Ostatné vyjadrenia Vladimíra Bilčíka korešpondujú s jeho alternatívnym videním sveta. Dal si tú námahu, aby zozbieral moje citáty za niekoľko rokov. Ak má byť toto dôkaz, že som dezinformátor a konšpirátor, potom človek, ktorý nás zastupuje v Európskom parlamente, označil za konšpirátorov profesorov Noama Chomského, Johna Mearsheimera, Henryho Kissingera, Jeffreyho Sachsa a ďalších. Ale aj uznávaného ukrajinského sociológa Volodymyra Iščenka a mnohých ďalších. Pretože oni hovoria presne to isté, čo je v mojich článkoch a uvedených citátoch. Inými slovami, sú to fundované odborné postoje, ktorých zmyslu títo digitálni inkvizítori buď nerozumejú, alebo ich zámerne prekrúcajú na údajné dezinformácie. Hoci sú na rozdiel od ich konšpiračných teórií až úzkostlivo vydokladované, zdôvodnené a vedecky podložené, čiže nie je v nich nič nepravdivé. A to je ten najlepší dôkaz, že v tomto prípade nejde o nič iné ako o diskurs cenzúry. Politici ako Bilčík a spolu s nimi celá súčasná vládna koalícia sa pokúšajú umlčať legitímne názory, ktoré nekorešpondujú s ich videním sveta. Chcú odstrániť z verejnej diskusie oponentov, lebo im nevedia čeliť racionálnymi argumentmi. A pretože sú príliš zbabeli ísť s nimi do férovej polemiky, potrebujú najprv zničiť ich povesť, aby ich napokon mohli úplne odstrániť. Títo ľudia si teda osvojili pomerne zvrátený až pseudonáboženský archaický prístup, podľa ktorého sa pravda nevyjaví a nepotvrdzuje v dialógu, ako nás to učili filozofi od Sokrata až po Karla Jaspersa. Ale je nám zvestovaná vo forme kázania, ktoré zároveň bez akýchkoľvek verifikovateľných metód určí, kto je konšpirátor a kto má byť vylúčený z tlupy. Táto zbierka citátov je preto napokon veľmi poučná, lebo nám potvrdzuje, ako uvažujú tí, ktorí sa vyhlasujú za lovcov dezinformátorov. Ich argumenty nemajú žiadnu vnútornú logiku, iba zámerne prekrúcajú zmysel vašich jednoznačných slov a paranoidne v nich vidia taktiku dezinformátorov, aby ľudia ničomu neverili. Rozumej, aby nepodľahli ich klamstvám a výmyslom.
Prirodzene v takejto atmosfére bez serióznych argumentačných pravidiel a dodržiavaní zásad výrokovej logiky nemôže dojsť k zmysluplnej racionálnej diskusii, lebo oni s vami nechcú férovo diskutovať a presvedčiť vás. Oni vás chcú zničiť, rovnako ako nacisti v 30. rokoch postupne likvidovali pluralitu a ako bolševici v 50. rokoch odstraňovali konkurentov vyfabrikovanými nezmyslami. Preto ich nezaujíma ani téma stredajšej diskusnej relácie, ani argumenty, ktoré v nej zazneli, ale vydesili ich osoby, ktoré si ich nedokážu podmaniť. Ako som už povedal, pre tento typ praktík extrémnych centristov je charakteristické, že im chýba akákoľvek vnútorná logika. Preto im neprekáža výrazné, nadmerné, prakticky každodenné pozývanie generála Macka do diskusných alebo spravodajských relácií, a to napriek tomu, že tento človek nie je žiadnym nezávislým vojenským expertom. Je to predseda mimoparlamentnej demokratickej strany, ktorú sa najprv dlhodobo neúspešne pokúšali pretlačiť samostatne a teraz sa má stať súčasťou Dzurindovej modrej koalície. Napriek tomu je Pavol Macko výrazne mediálne protežovaný nielen v porovnaní s mimoparlamentnými, ale aj niektorými parlamentnými stranami a vytvára falošný dojem, ako by bol jediným vojenským expertom na Slovensku. Hoci jeho jednostranné názory hodnotia skutoční odborníci ako extrémne demagogické a protirečivé, nehovoriac o tom, že je to popri Jarovi Naďovi jeden z najväčších hulvátov na našej politickej scéne. Človek so slovníkom Jána Slotu, pre ktorého je lož pracovnou metódou, by bol v kultúrnom prostredí odsunutý na okraj spoločnosti. No u nás je to prominentný analytik, ktorý má monopolný priestor a nikto mu neoponuje. Kým ho určité kruhy s pomocou médií nepretlačia na určenú politickú pozíciu. Ale najkomickejšou postavičkou z tejto názorovej bubliny je politizujúci veľvyslanec vo Veľkej Británii Robert Ondrejčák, ktorý podporil zvrátené bilčíkové myšlienkové pochody malou filozofickou úvahou. Nestala by za reč, keby tak výstižne neodhalovala myslenie tejto mocibažnej skupinky. Dobre počúvajte. Citujem. U nás sa udomácnil názor, že musíme pozvať aj niekoho z opačného tábora, aby to bola vyvážená diskusia. Čo je samozrejme nezmysel. Odborná diskusia predpokladá, že participovať budú odborníci. Koniec citátu. Pán Ondrejčák teda predpokladá, že odborníci existujú výlučne na ich strane. Ich ideálom je predstava, že polemiku nahradí vysvetľovanie a rôznorodú diskusiu individuálna prednáška, čo aj celkovo zodpovedá charakteru ich uzavretej ideologickej skupinky, ktorá si hovorí bombasticky bezpečnostná komunita, v rámci ktorej povýšenecky odmietajú diskusiu s kýmkoľvek, kto nezodpovedá ich militaristickému videniu sveta. Výsledok? Z médií sa vytráca sloboda prejavu. Ľudia, ktorí sú si argumentačne neistí, vedomostne slabí a osobnostne prázdni, ktorí sú spotení od strachu z predstavy, že by mali ísť do názorového súboja s niekým, na koho intelektuálne jednoducho nemajú, si vždy vymýšľali výhovorky, prečo s dotyčnými odmietajú ísť do diskusie, alebo prečo by ho dokonca nemali púšťať do médií. Usvedčený klamár Bilčík a polovzdelaný politruk Ondrejčák, ktorého by som vyrazil zo skúšky z medzinárodných vzťahov už v prvom semestri, nedokážu viesť s názorovým oponentom rovnocennú odbornú polemiku. Preto sa uchyľujú k zákerným podpásovým útokom ako tí najhorší gauneri a opovrhnutia hodní zbabelci. Títo ľudia sa na elitu iba hrajú. Nesú sa síce ako pávy a malomešťacky sa pohoršujú nad inými, ale inak majú slovník pohoniča, morálku recidivistu a vzdelanie intelektuálne indisponovaných úradníkov. Škoda strácať čas s takýmito morálnymi paralympionikmi. Tým skôr, že mnohí z vás písali, že ani neviete, kto to je, a tak im zbytočne nebudeme robiť reklamu. Ale vás, drahí priatelia, chcem ubezpečiť, že tento boj dotiahnem do konca. Lebo tu už dávno nejde iba o mňa. Ide aj o zachovanie poslednej diskusnej relácie verejnoprávnej televízie, v ktorej je zachovaná pluralita názorov a ktorá je trňom v oku súčasných mocipánov. Ide o to, či dovolíme, aby sa v tomto štáte beztrestne porušovala ústava a zákony, aby sa bezdôvodne osočovali čestní ľudia, aby sme uvoľnili verejný priestor uzurpátorom moci. Pretože ako vravel Masaryk,
Demokracia nie sú inštitúcie, sú to živí ľudia. A demokratická spoločnosť môže fungovať len tam, kde ľudia nerezignovali na to, že niekto neustále okliešťuje ich práva, kde sa nevyprázdnil zmysel slov a kde ešte väčšina neuverila, že vojna je mier, otroctvo je sloboda a vláda bohatých je vládou ľudu.